To je tak trošku o mne a je to také, ono to tak pôsobí, ako ten človek je trošku taký infantilný, ale on si tak žije spokojne, on sedí si v tej vani a tu má jednu takú dámu, ktorá ako ho nosí mu nejaké pitivo a tak, tuto je lodička, ja som veľký ctiteľ lodičiek, no a tam tuto dole, tuto máme tenisovú loptu. Tento obrázok sa volá Vo vani je najlepšie. Ja mám také heslo, že ja robím len vtedy, keď nemám čo robiť. Ja som taký pokojný maliar, keď svieti slnko, nerobím. Ale ja osobne si myslím, že malovanie ako také je principiálne strašne príjemná práca a preto aj každého nahováram, aby maloval. A ľudia, neviem prečo, z nejakých nepochopiteľných príčin proste akože nie. Že ja to neviem a že to nie a že to sa nedá a tak a že to... Ja už som si koľko odžil s týmto človekom, s týmito ľuďmi tu, oni pôvodne mali najprv iné dresy, potom som ich zmenil tie dresy, potom som tam pridal jednu figurku a tak, proste sa to tam tak mení. A je to strašne zábavné. Títo dvaja tu hrajú s tými ľuďmi tí šachy, tak si ich tak posúvajú na tej šachovnici. No ale v podstate pravda je taká, že aj tí, čo si myslia, že tých ľudí tak posúvajú po tej šachovnici, sú riadení tam vzadu jedným, ktorý sa k tomu všetkému smeje. Čiže ten vlastne posúva tých, čo posúvajú a títo sú túto takto posúvaní. Ale možno, že to všetko inak, lebo okrem toho je množstvo ľudí, ktorí nie sú na šachovnici a tí sa nenechajú posúvať. Ale toto je o tých, čo sa nechajú posúvať. Pravda je tá, že absolventi vysokej školy výtvarnej istým spôsobom ten akademizmus sa v nich prejavuje. Niekedy to je podľa mňa plusom, niekedy to není plusom. A mnohí sú tak trošku zaťažení a majú taký pocit, že musia mať nejaký program a sú takí zviazaní a neviem čo. Ja tým, že som nemal nikdy nejaký program alebo niečo, že som to robil tak voľne, tak som bol istým spôsobom slobodnejší ako oni. A moji rodičia mali také časopisy, to sa volalo Letem, svietem a pestrý týden. A tam boli také fotografie z 30 rokov a ja som vždy bol s tými fotografiami fascinovaný. Keď som sa na tie fotky díval, tak ma to tak bavilo, že okrem toho, že čo je tu na tom obrázku, tak že by to tak mohlo, tam nejaký dej musel byť ďalej, tam okolo museli byť nejakí ľudia. Na tento obrázok sa pamätám, keď som maloval, toto bola strašná zábava, lebo tento človek tuto, ten tiež tak išiel mimo formát. Nikdy stále som nevedel, akému mám spraviť dlhé nohy. A tuto nakoniec som ho tak namaloval, má také relatívne, možno, že by si ich zaslúžil aj dlhšie, ale on ich mohol mať aj také krátke. No proste tým, že som mu namaloval také krátše nohy, tak je taký srandovný. Toto sú nejaké skautky, ktoré sú vyznamenané a tu si tak sedeli. Čo mňa ďalej vždy fascinuje, keď sa pozerám na takéto fotky z 30 rokov, že tie dámy tuto, oni už všetky nežijú. To vždy ma tak napadne, tá myšlienka, že oni nežijú, proste ani teoreticky, pretože tu majú 50 rokov, v 30 rokoch, čiže oni beznádejne neexistujú. Že to človeka tak privádza do takých myšlienok, že však vlastne všetko, že však o čom to je. To naskočí teraz internetová dáma a internetová dáma má strašne veľkú kvalitu v tom, že to nehrám síce hrám proti anonymným ľuďom, ale sú to konkrétni ľudia. Tu máme jedného Angličana. Ten obyčajne, vidíš to, a teraz toho pozdravíme, povieme ahoj a skúsime a ideme hrať. Prečo si vstal začiatočný, keď už to hráš roky? No lebo, neviem, toto je pravda, ale poviem ti tak, že keby som si, akože profesionál som, tak bolo, keď som začiatočník, tak vlastne si môžem dovoliť aj také začiatočnícke chyby. No, tak ešte som sa neprepracoval do tej polohy,
že dostal do tlaku, to ja som zvedavý, čo urobí chlapec. No, tak toho máme. No a potom, ale má to jednu obrovskú kvalitu, že človek si tam relatívne dosť čistý, ako musí, vidíš, ak dobre zahral Babroš. Pozri sa, vidíš, to je dobre zahral. Pri autobusovej zastávke bola jedna taký obchodík a tam nejaký snaživý podnikateľ po 89. tam si vymyslel, že pipšov. A to sme išli s Dušekom okolo. Proste tam bola taká budka a tam sme hodili 5 korún a tam sa spustilo také čosi a za tým bola jedna taká znudená cigánka a tá sa tam začala nejako krútiť. No bolo to strašne smiešné. No tak potom som namaloval taký obrázok, taký tento tu a ja som strašne rád a keď som to namaloval, tu zrazu v tom pipšov, aha, tu sa mi zjavil Šimún. Ani tam pôvodne nemal byť a je tam Šimún. Hej? Takže to sa tam ako tak stáva. No. No a ja som si samizdatom, tuto len ako takým úplne primitívnym spôsobom vydal niekoľko, asi 100 takýchto publikácií. Bolo vydané aj v čínštine, v nemčine aj v maďarčine, ktoré sú samozrejme zaujímavé tým, že každý môj životný krok je podložený je podložený. Po obede 14.4. v piatok navštevuje cirkus Berolína, prvé miesto vľavo, sedadlo Vestišla, blok D, rada 6. A tu máme lístok z cirkusu Berolína, hej? A tu máme aj kontakt, maliari abstinenti, istierky, omietky, dohoda, vybavené. A tu ešte píše práve pod číslom 9, čo je veľmi dôležité, v zátvorke len prsia.